Pokračujeme ďalej. Objednal som si krížové kľúče, aby som dokázal povoliť tieto dve veci. A potom budeme pokračovať ďalej. Tým pádom sústruh bude na komplet rozobratý. Ináč sa to nedá. Z tohto ložiska tie púzdra nedokážem uvoľniť. Je to zalepené na komplet. Sústruh potom, keď budem skladať, vám ukážem presne ako na to. Teraz vám ukážem, ako bude sústruh vyzerať asi v takejto farbe. Ak ma budete sledovať, dokážete tento sústruh zrekonštruovať aj vy doma. Len každý šráub na tom sústruhu má svoj význam. A to vám poviem presne, aký. Ďakujem vám za sledovanie. Ak chcete, aby som pokračoval, dajte mi like a odoberajte moje videá. Ďakujem.